Takže mesto podľa NKÚ malo prísť o 675 000 eur, alebo teda prišlo 675 000 eur, čo na to hovoríte? Ja neviem, čo by som mal k tomu povedať. Netuším. Mesto prišlo o 20 miliónov korún a? Vy ste to skritizovali, tú správu. No však ste to počuli, že nie je nikto ochotný hovoriť o tom, aká zodpovednosť bude a voči komu vynesená. Počuli ste to? Počul. OK. Ako by sa to jediná zodpovednosť, ktorá tu teraz zostáva, leží na Košičanoch. Aby vo voľbách, ktoré budú dvakrát tomto roku, išli a povedali svoj názor, čo sa deje. Aj s verejnými peniazmi v štáte, aj s verejnými peniazmi v meste. Ten decembrový termín je trošku zarážajúci, napriek tomu teda sa budú konať čoskoro komunálne voľby. Zbavuje sa mesto podľa vás takto zodpovednosti? Moment, voľby sa budú konať kedy? V novembri alebo v decembri, nie? To znamená, že už v tom decembrovom termíne tu už nikto nemusí byť. No nie, ako občania mesta by mali potom rozhodnúť, že či tú zodpovednosť a voči komu vyniesú. To som sa počul. Ďakujem. Nech sa páči.